Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj, jedná sa o Samsung Galaxy S3, je čiernej farby, ako vidieť na krabici nápis, je to zafírová čierna, takisto vidieť aj číslo e-mail, ktoré si môžeme porovnať s e-mailom v telefóne. Takže číslo e-mail je vidieť tu 795905 795905 koncové. Telefón je vo vynikajúcom stave. Jednu maličkú chybičku krásy má, to je to, že mi zatiekla tekutina pod silikónové púzdro a v podstate to vznikli navzadu také flaky. Ale myslím si, že výmena zadného púzdra stojí nejakých 5 eur, takže to nie je až taká investícia. Takže kto by mal záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom. Ešte môžem povedať, čo mám všetko k telefónu. A to je dátový kábel, amperová nabíjačka cestovná, sú tu sluchátka, náhradné štuplíky k sluchátkam, okrem krabice je tu ešte stručná príručka.